Jasná správa. Podcast o dobrom leadershipe z dielne Expert klubu. Prinášajú Ivka a Lucka. Jasné, zrozumiteľné, príbehové rozhovory, ako viesť seba a iných. Milí diváci, poslucháči, vítajte už pri 10. časti nášho podcastu Jasná správa, podcast o dobrom leadershipe. Ivi, ahoj. Ahoj, ahoj, ja vás vítam, teba aj Mirka za kamerou, tu u mňa doma a veľmi sa teším na túto 10. časť. A ďakujeme, že si nás opäť prichýlila v svojom doupieti. A my sme si tak predtým, než sa spustili kamery na ostro, tak vyjasňovali, že do ktorej kamery máme pozerať, ak rozprávame to a ak rozprávame hento, aby to bolo tip-top. Takýmto mostíkom otvorím dnešnú tému, lebo my sme si vlastne vyjasňovali a zvedomovali sme si zámer. Miroslav nám vysvetľoval, prečo do tejto kamery rozprávať a ako sa mu s tým bude lepšie potom pracovať a ako to pôsobí na diváka. Takže sme si vyjasnili, stanovili sme si jasný zámer a určite aj predtým, než sme sa pustili do tohto nášho rozhovoru, tak sme mali aj cieľ, o čom chceme rozprávať a aký chceme, aby to malo dopad alebo vôbec zmysel. Takže dnešná téma, milí naši diváci, je komunikácia, ako ju nepoznáme. Takže ja sa veľmi teším na túto tému. Ja len pre tých, ktorí nás budú len počúvať a nebudú sa na nás pozerať, tak to nie je v zátvorke a pokračuje sa plynule tým poznáme, lebo my sme v tom spoločne a pozrieť sa na také možno pokročilé komunikačné princípy, možno aj nástroje, možno to tak nech sa v tom tak zorientujeme a mi to dáva veľký zmysel, preto sa teším na dnešnú tému. Tak. A ja keď som sa pripravovala na dnešnú tému, aj ako sme sa presúvali zo Zvolená k tebe, Ivi, do Rybníka, tak som našla naše obľúbené Dixit kartičky, keď som vyberala si poznámkový blok. Tak my keď pracujeme na našich tréningoch, tak veľmi radi, milí diváci, poslucháči, tak len poslucháči si domyslia. A ak by ste chceli vedieť, tak je to hra, ktorá má nádherne ilustrované karty a my s tými kartami pracujeme na tréningoch pri rôznych cvičeniach. A na mňa vyskočila táto kartička, vyslovene, že vyskočila, pretože ja keď som si tak ukladala tam na tom stole, tak ona naozaj mi tak vyskočila. Tak pozrite sa, milí diváci. Je to takýto nádherný kľúč. A my s týmito Dixit kartami, ktoré sú teda krásne ilustrované a vždy tak nabádajú aj ku komunikácii, aj k vnútornému dialógu, možno, že aj o tom budeme dnes trošku rozprávať. A je to kľúč a vedľa neho sú ďalšie malé kľúče, ale mne sa veľmi páčilo to, že ten kľúč mal v sebe, jednak bol taký netypický, že naozaj ako keby až také blúdisko a niekedy tá komunikácia môže byť ako také blúdisko, ale ak si nájdeme tie správne princípy, tak práve sa tým blúdiskom už nemusí stávať. Ale mne sa páči aj toto, tá jasnosť v tom krúžku. Takže to normálne som povedala, že dobre, tak poďme sa. To sú až také farby nášho loga. A ešte aj to, vidíš? Ináč ja som sa pozerala, že si tu mala položenú tú kartičku na stole a som sa pozerala, že aká pekná kartička, takže tiež som si užila tento tvoj výklad. A máš pravdu, že ona nabáda možno na také vrstvenie tej komunikácie, pretože keď sa bavíme o dobrom leadershipe, tak my nemôžeme, alebo nestačí ísť podľa mňa iba na plocho, ale mali by sme ísť do tej šírky aj do tej hĺbky. A ja tam teda vidím aj ten vnútorný dialóg toho lídra, možno sa o ňom pobaviť, o čom to je. A vidím tam princípy a vidím tam nástroje. A ja možno začnem takým jedným princípom, pretože musím povedať, že ja som na sebe tak v poslednej dobe, aj keď možno sa pousmeješ, keď to poviem, ale skutočne som tak na sebe odpozorovala, že najradšej komunikujem tým, že načúvam. A možno to tak nevyzerá, pretože nás ten svet nejak tak pozýva, aby sme rozprávali, aby sme vyjadrovali myšlienky, aby sme... Mirko, keď si hovorila o tom, čo sme robili pred natáčaním, pred spustením kamier, tak
tak povedal, že hlbokú myšlienku, keď chceme povedať, tak do tej jednej kamery sa máme pozrieť. A mne tak prebehlo hlavou, ja ani neviem, či nejaká príde, pretože ja by som tak najradšej načúvala tomu, ako tá komunikácia má vyzerať, pretože my všetci hovoríme, že je to o komunikácii a chýba tam komunikácia, je tam nedostatočná komunikácia, keď sa bavíme o leadershipe ako takom. Ale myslím si, že my potrebujeme sa nielen pozrieť na to, že komunikovať veľa slov, používať a komunikovať rozprávaním, ale ja si myslím, že ten hlavný princíp komunikácie je v načúvaní. A ja pozorujem takú kultúru tej komunikácie, že líder má rozprávať veľa a má byť výborný rečnícky talent a má prejavovať svoje myšlienky a dokázať slovne vyjadriť víziu a ciele smerom k tým druhým, aby oni možno padli až na zadok. Stiahnuť tak publikum. Ale ja si práve myslím, že ten princíp spočíva v tom, aby skôr ako začne o tom rozprávať, tak si myslím, že dôležité je to načúvanie. A v tomto zmysle, alebo v tomto duchu mňa napadá, že ja som si dneska, keď som zase ja tak premýšľala, že o čom by som chcela dnes rozprávať, tak som sa tak zahabila do myšlienok, načúvala som svoj vnútorný dialog. A prišiel mi na že čínsky znak načúvania. A čínsky znak načúvania normálne som ho tak videla, že je taký pomerne komplikovaný. Si tak hovorím, že toto by som sa asi veľmi dlho učila. Aj keď ja musím povedať, že ja som bola na jednom kurze, kde som sa učila čínske písmo. To možno nevieš. Ale mám v spálni zaramovaný ten prvý znak, čo som napísala. A ten čínsky znak načúvania, on sa myslím volá, že čing. Neviem, či som to teraz čínológovia asi mi napíšu, že odpustia, ale tching sa to píše. On sa skladá, ten čínsky znak sa skladá z niekoľkých symbolov. A vieš, aké sú to symboly? Sú tam uši. V tom znaku načúvanie znamená, že počúvaj, čo hovoríš, alebo počúvajme, čo hovoria tí druhí. Sú tam oči, je tam znak očí, to znamená vnímaj, čo ten druhý hovorí. Je tam znak srdca, ktorý hovorí, že nacíť, čo hovorí ten druhý, ale je tam aj znak plnej pozornosti. A to znamená, že dávaj tomu druhému pozornosť, aby vycítil, že si pre neho dôležitý a že ťa zaujíma, čo vlastne hovorí. A myslím si, že tento čínsky znak si môžeme požičať aj my tu v Európe, aby sme sa skutočne zamysleli, že či tam nie sú schované všetky princípy, ktoré tá komunikácia by mala obsahovať. Čo si myslíš ty? No, mne to dávalo veľký zmysel a určite je tam všetko, čo tá komunikácia potrebuje obsahovať. A mňa to primelo k tomu, že keď si hovorila, že počúvať, ja viem, že máš aj rada, že máme 2 uši a 1 pusu, takže asi naozaj aj to nám tá fyziológia hovorí, že možno, že máme viac počúvať. A ja som tam aj počula v tých znakoch, že my veľakrát počúvame, aby sme vedeli zareagovať. A tie princípy hovoria, že to ani nie je, že nemáme počúvať, aby sme vedeli reagovať, ale aby sme porozumeli. Lebo cez to srdiečko vlastne navnímame, nacítime tú podstatu a chcieť porozumieť tej druhej strane. A ja možno pôjdem o krok ďalej, že keďže sme si dali takú tému komunikácia, ako ju nepoznáme, tak ja mám teraz príbeh jeden. A ten príbeh je o Nelsonovi Mandelovi, veľkom lídrovi africkom a o jednom podnikateľovi, ktorý sa myslím volal Peter, ktorý veľmi chcel sa stretnúť s pánom Mandelom a požiadal o stretnutie. A teda pán Mandela súhlasil s týmto stretnutím. Tak sa ten podnikateľ vybral za pánom Mandelom. Mali dohodnuté, že si dajú spoločné raňajky. A teda pán podnikateľ sadol do svojej limuzíny, šofér ho tam odviezol. A prišli na dohodnuté miesto, išli zaparkovať auto. A pána podnikateľa prekvapilo, že Nelson ho čakal na tom parkovisku. A odviedol ho k sebe domov a povedal, že teda dajú si raňajky. A
keď vstúpili do toho domu, tak sa odpojil pán vodič a pán vodič odišiel preč do auta asi, ako to býva aj tu, a pán podnikateľ teda zasadol k stolu. A pán Mandela povedal, že on očakával, že budú dvaja na tých raňajkách z ich strany. A pán podnikateľ povedal, to je len vodič, on ma tak bežne čakáva, keď ja vybavujem nejaké obchodné záležitosti, že to je v poriadku. A pán Mandela ho požiadal, aby išiel toho vodiča zavolať. A teda pán vodič zasadol s nimi pri tom raňajkovom stole. A spätne ten podnikateľ vyhodnotil, že vodič stále o tom hovoril, o tom spomínal, že akú mal možnosť byť pri tých raňajkách, ale veľmi sa to dotklo aj toho podnikateľa. A ja si myslím, že o tom by mala byť tá komunikácia, že keby si len líder začal všímať a začal vnímať, ako sa tí druhí cítia pri tej komunikácii a za akým pocitom odchádzajú a čo v nich rezonuje po tej komunikácii, tak si myslím, že tá komunikácia dostane také, že iné grády. A tento príbeh mne tak demonstruje aj pre mňa takú klapku, že všímaj si, ako sa kto cíti, všímaj si aj ostatných, všímaj si, či tam náhodou niekto nie je ten pri tom stole, ktorý sa cíti opomínaný, nevšímaný, nepočutý, nedostal slovo. A vtedy tá komunikácia podľa mňa otvára priestor na to, že ani sami netušíme, kde nás vie posunúť, pretože ona je o základnom princípe, o tom načúvaní a o tom vnímaní každého toho, kto tam je prítomný, ako rovnocenného človeka. To je nádherný príbeh, ten som ešte nepočula. A trošku teraz pozvem divákov aj do ďalšej časti, ktorá do 11, pretože toto je úplne krásny príbeh alebo princíp leadershipu, ako líder koná aj. Čiže mne sa tie témy nádherne prepájajú, aj zároveň minule sme sa rozprávali o oceňovaní, o práci s časom a všetko sa nám to tak prelína, že naozaj ten líder koná v tých malých častiach, používa ako keby všetko nejako naraz. Že komunikácia je len jedna zo zručností, ale zároveň komunikujeme aj tým, čo robíme, ako konáme. Aj to je istý druh komunikácie. A práve len vtedy, ja tu mám ako ďalší princíp, keď sme sa už bavili o princípoch a nástrojoch, tak načúvanie je možno, že aj nástroj, ale zároveň aj princíp, počúvať s porozumením. A mne tam ďalší princíp ide, že komunikovať pravdivo a aj konať pravdivo. Že to nacítenie, lebo veľakrát je to v komunikácii, že my niečo počujeme, cez tie slová je niečo vyjadrované, ale cítime ako keby, že niečo tam možno nehrá, pretože možno, že sme zažili, že ten daný človek konal v rozpore s tým, čo teraz komunikuje, alebo niečo tam nefunguje. Čiže my naozaj komunikujeme na rôznych úrovniach, nielen cez slova, ale aj cez to cítenie a vnímanie. Takže mne tam ide ešte aj ten princíp kej pravdivosti. Že byť pravdivý, ty si spomínala, že vnútorný dialóg, že určite tak predtým, než začneme komunikovať, tak si naozaj navonok s druhou stranou, tak si preveriť, že či ten môj vnútorný dialóg je v poriadku, pravdivý a čistý. A to je celá veda, podľa mňa. Veda, možno to teraz tak som pritiahla za vlasy, ale si práve myslím, že tá komunikácia vždy vzniká v nás, v tom jednotlivcovi a nevzniká, že niekto ju vytvorí. Že ja budem čakať, že však ten nejako prinesie nejakú tému, ten bude viesť ten dialog tak, ako sa mne páči. Ale ja si práve myslím, že aj tu je naplnený ten princíp leadershipu, začať od seba. A začať od seba, ja to veľmi veľa krát počúvam, také veľmi krásne a zvedomené princípy typu, toto by sme mali robiť ako lídri. Ale ja veľmi rada pátram a veľmi rada sa fokusujem, že ako to ideme žiť. A to si myslím, že už nie je o tom, že iba rozprávať, ale práve to nás pozýva k tomu vnútornému dialógu, pretože to už nie je len, že vyslovím, že mali by sme sa vedieť vcítiť do druhých, mali by sme načúvať,
mali by sme byť priami, otvorení, ale ja si myslím, že nás to hodne pozýva do takého objavovania a ako to teda urobíme. A tuto je taká menší zádrhel, možno ho opäť iba vidím a on tam nie je, ale to, čo ja pozorujem, je, že my si nedáme priestor na to, aby sme premýšľali, ako to teda ja idem žiť. Mám ja odvahu povedať, keď sa mi niečo nepáči v rámci niečoho, možno obchodného prípadu, možno nejakého vyjednávania. Mám ja vôbec odvahu povedať, že s týmto nesúhlasím, alebo sa skôr dám do roviny takej obeti a dám sa do úzadia. A toto je práve to, s čím súvisí to, ako to ja idem žiť, pretože to pekne znie, mám byť pravdivá, otvorená, ale ja myslím, že tá skutočná výzva nastáva až vtedy, keď si povieme, a ako to teda idem skutočne žiť. A toto si myslím, že hodne súvisí s našimi vnútornými postojmi, presvedčeniami, dokonca aj limitujúcimi presvedčeniami, ktoré tam zohrávajú podľa mňa veľmi významnú rolu, kam až tú komunikáciu potiahneme. Ale keď si spomenula tú 11. naplánovanú časť, tak ja sa na ňu tiež veľmi teším, pretože tá otvorenosť, ten princíp komunikácie, byť otvorený, byť pravdivý, on je totižto veľmi kľúčový pre dobrý leadership, pretože my nemôžeme očakávať spoluprácu napríklad v tíme, ak tá pravdivosť a tá otvorenosť nie je založená na tých princípoch, na ktorých to má byť založené. Mimochodom, princípy, ja nemyslím, že by sme tu mali nejako skúmať, že ktoré fungujú a ktoré nefungujú, pretože my pri tom pozorovaní vieme odhaliť, že princípy fungujú tak, ako fungujú. Čiže pozýva nás to k tomu spoznávať, ako funguje ľudská bytosť v rámci komunikácie a čo potrebuje v rámci tej komunikácie, aby sa tie vzťahy a ten rozhovor otvoril tým správnym smerom. Ja som tam počula jeden z princípov, ktorý teda nemáme hodnotiť, či je to zlé alebo nie je zlé, ale jeden princíp je práve to nehodnotenie. Že porozumenie, keď chcem porozumieť druhej strane, tak je veľmi dobré vypnúť toho vnútorného sudcu, ktorý hneď má potrebu hodnotiť, ale naozaj sa dať iba do polohy, že načúvam, vnímam, cítim, čo tá druhá strana, pozorujem, čo tá druhá strana komunikuje a možno aj nekomunikuje. Aj ticho je určitý typ komunikácie a bez hodnotenia následne sa rozhodnem pokračovať. Tento princíp bez hodnotenia je podľa mňa, nechcem použiť slovo kľúčový, ale mne až ide na jazyk povedať, že zábavný. Že práve trénovaním sa, a o tom je podľa mňa dobrý leadership, že tak ako mnoho vecí v živote sme sa museli naučiť krok po kroku a v plynutí času, práve tým trénovaním a opakovaním, tak aj tento princíp sa dá naučiť a podľa mňa jeho rozvíjaním a objavujeme to, ako on v skutočnosti funguje a vie byť veľmi oslobodzujúci. Takže tá zábava nie je v zmysle, že máme party, ale myslím si, že je veľmi oslobodzujúci. Nie len smerom k tým druhým, ale v prvom rade smerom k nám samým. K nám samým sebe, presne tak, lebo to nehodnotenie určite musí začať, ale teda musí, nič nemusí, ale začína v nehodnotení samých seba. Zase sme pri tom vnútornom dialógu, že naozaj keď sa chceme naučiť nehodnotiť vonkajší svet, tak v prvom rade naozaj je dobré, keď sa prestaneme hodnotiť sami seba, ale naozaj len budeme pozorovať. A milí diváci, viete, že my sme obidve nadšené koučky a zástankyne koučovacieho prístupu a postoja. A my sme aj minulý štvrtok na našich podnikateľských raňajkách, myslím, že to tam znova odznelo v tej komunite, že ten koučovací postoj a koučovacie princípy sa stanú zručnosťou budúcnosti. Že je to naozaj zároveň budúcnosti a zároveň je to taký návrat k takému zdravému sedliackému
ľudskému prístupu, ktorý vonia človečinou. Myslím si, že presne keď sa povie, že nejaký rozhovor bol ľudský a že to tak voňalo človečinou, tak si myslím, že je to práve to, že sme sa navzájom nehodnotili a neposudzovali a všetky tie limity boli bokom a naozaj tam len sa načúvalo a bolo to čisté bytie. Keď si teraz povedala to slovo človečina, tak mne tak bliklo, že aj toto je jeden z princípov komunikácie, ktorú poznáme, ktorú nepoznáme. A ja som nedávno dala takú otázku, že čo to vlastne tá človečina je. Že čo to vlastne je. A my tu môžeme nad tým tak pátrať, ale ja si myslím, že v priebehu všetkých tých 10 podcastov, ktoré sme nahrali v rámci Jasnej správy, sme sa jej veľakrát dotkli a možno my sami si to máme ešte raz vypočuť, aby sme urobili taký playlist myšlienok, ktoré to dokazujú a možno aj to nás pozýva, aby sme si odkomunikovali aj sami pred sebou, že či to tam skutočne bolo a či to žijeme, pretože si myslím, že dobrý leadership je aj o tom reflexe, spätnom reflexe a pozrieť sa reflexii, pozrieť sa na to, či to skutočne žijeme, či to nie len rozprávame. A ja musím povedať, že mňa bavia obe polohy, že mňa bavia tie polohy tej sebareflexie, že si tak prejdem mimochodom k tejto miestnosti každý večer, že čo som to postvárala cez deň a zároveň tá sebareflexia, čo hovorím. Aj v tých podcastoch je to zachytené a Miroslav to robí dobre, takže máme to tam čierne na bielom, alebo ako sa to hovorí, že sa k tomu vieme vrátiť a vieme si to práve tým, čo rozprávame, vieme si to podľa mňa veľmi cielene a veľmi vedome by sme si to mali tak preskúmavať, že či to aj žijeme. A vôbec sa nemusíme podľa mňa obávať toho, že objavíme, že nežijeme. Že síce pekne rozprávame, ale nežijeme. Pretože si myslím, že ten vnútorný dialog sa rozvíja práve vtedy, keď dokážeme byť aj k sebe pravdiví a otvorení. A myslím si, že o tom je život. Že máme objavovať, kde sa môžeme zlepšovať, kde môžeme rásť, kde sa môžeme aj vplyvom takýchto podcastov, ktoré nahrávame v našom voľnom čase, že si môžeme tak sami sebe možno aj oceniť a povedať, že sa venujeme takýmto aktivitám, ktoré... Ja mám taký cieľ, keď si hovorila o tom zámere, a vždy ho mám, že posvietiť aspoň jednému lídrovi tam vonku, a ktorý si povie, že nad týmto som takisto takto premýšľal, pretože tie princípy sú presne také, aké sú. Oni nie sú objavy nás dvoch, pri všetkej úcte k tebe, ale myslím si, že je to práve na vnímaní toho, že takto to jednoducho je. A myslím si, že tam vonku tiež je niekto, kto potrebuje potvrdenie toho, že aj on nad tým takto premýšľal. A to si myslím, že je správne. Že o to by sme sa mali v rámci leadershipu, keď to nazveme leadership, tak to nazveme leadership, keď to nazývame dobré vzťahy, tak to tak nazývajme. Ale mali by sme sa snažiť práve o to, aby sme si potvrdzovali veci, ktoré sú pravdivé, ktoré sú otvorené, ktoré sú názorovo možno odlišné a pátrali potom, ako to chceme mať. Ako to chceme mať. A mne tam išlo, že keď si hovorila o tom, že je veľmi dôležité nielen rozprávať, ale najmä ako to budem žiť, tak mať tam ako keby jasno v tom prvom kroku, a to je cieľ, že ako to chceme mať, tak aj v tej komunikácii. Častokrát možno poznáme, ale zároveň nepoznáme. To je to nie v tej úvodzovke, teda v tých zátvorkách, že častokrát vstupujeme do komunikácie s tým, že nemáme ujasnený ten cieľ komunikácie, čo vlastne ňou chceme. My sme boli teraz cez víkend pozrieť rodinu a tam som to tak pozorovala, že veľakrát tých rozhovorov už som mala z toho chuti povedať, že tento rozhovor je o čom, vážený, že o čo tu vlastne ide, že naozaj iba hovoríme slová, aby nebolo ticho, lebo v tom tichu by sme počuli pravdu, alebo cítili by sme pravdu, alebo že naozaj som sa veľa zamýšľala nad tým.
A musím sa priznať, že keď som dnes ráno ešte varila obed, tak mi tak išlo, že Lucia, že ty by si najradšej bola teraz iba doma a že naozaj si dala taký voľný víkend, že mi chýba ten jeden deň tým, že sme boli u našich a včera som cestovala z východu. A viedla som vnútorný dialóg sama so sebou, lebo povedala som si, že no dobre, tak môžeš byť pravdivá sama k sebe a povedať, že dobre, tak zavolaj Ivke, že to cítiš tak, že chceš ležať v posteli a že potrebuješ mať voľno. Ivka nebude hodnotiť, nájdeme nový termín. A zároveň ale mi tam prišlo, že no dobre, a toto urobím, tak akú stopu nechám v tomto dni. A to úplne zmenilo perspektívu a povedala som si, že OK, ja si oddychnúť viem, aj keď pôjdeme v aute a naozaj mi stačí tá polhodina iba zavrieť oči a byť iba sama so sebou, ale že ja si tieto podcasty veľmi užívam a práve to, že som si zvedomila ten zámer, prečo to vôbec robíme, tak úplne všetky pochybnosti a všetko to, že nechce sa mi, chcela by som iba zalísť po deku, tak zrazu úplne sa rozplynuli a neboli vôbec na tácke. Ivka by určite nehodnotila, to máš pravdu. Našli by sme iný termín, aj to je možné. A ja si veľmi cením, že si to otvorila, a že si to takto pomenovala, pretože toto by sme mali v rámci leadershipu podľa mňa robiť. A my sme ľudia, my nie sme naprogramované vysavače, ako niekedy hovorím, tak mali by sme byť veľmi pravdiví a otvorení aj v tom, keď sa nám nechce. A možno to dať aj v nejakej ťažšej situácii na stôl a povedať, ja teraz neviem, ako mám konať, ale nehajte ma premýšľať, alebo nehajme túto debatu chvíľku ustáť, poďme sa na to pomyselne vyspať a vráťme sa k tomu s chladnou hlavou, alebo hľadajme riešenie neskôr, keď troška poodstúpime. Aj to je znak skutočne dobrej komunikácie, ale predovšetkým dobrej komunikácie toho lídra samého so sebou. A opäť poviem, že to nesmierne oslobodzuje, keď uznáme, že sme tými ľuďmi, ktorí majú možnosť voľby zostať pod dekou alebo vyraziť vo voľnom čase do takejto šlamastiky. Hej? Však povedzme si otvorene, my tu nie je jedno, aké slova z nás vychádzajú, respektíve nemôžeme sa tu prekrikovať, má to nejaký řád a má to tu tie pomyselné kamery, ale myslím si, že si to doprajeme preto, lebo aj nás samých to posúva a zdieľať tie myšlienky, ktoré máme smerom von, môže znamenať, že niekoho inšpirujeme a niekoho posilníme. A zase mi ide hlavou, ako sa teším na tú 11. časť, lebo myslím si, že tam to patrí, aby sme ozrejmili, čo tým chceme povedať. Tak. Ja by som možno teraz navrhla, tak to nejako cítim a vnímam, že touto krátkou rozobratím takej prípadovej štúdie až môjho vnútorného dialogu by sme si mohli dať prestávku a po prestávke to nejako zhrnúť a pustiť sa do jasnej správy. Veľmi rada. Jasná správa. Podcast o dobrom leadershipe z dielne Expert klubu. Prinášajú Ivka a Lucka. Jasné, zrozumiteľné, príbehové rozhovory, ako viesť seba a iných. Poďme sa teda pozrieť na nejaké techniky. A o princípoch sme sa rozprávali do prestávočky a nejaké techniky sme už aj spomenuli. Rozprávala si príbeh o Nelsonovi Mandelovi a podnikateľovi, tak to je úžasná technika, ktorú veľmi radi používame aj v škole rodičovstva, nielen v Expert klube, a to je storytelling, čiže cez príbeh prerozprávať alebo ponúknuť možnosť poslucháčovi dospieť k hlbšiemu uvedomeniu, lebo naozaj naša myseľ funguje v obrazoch a cez ten príbeh si to vieme lepšie predstaviť. Tak storytelling nádherne funguje nielen u detí, ale prerozprávať nejaké uvedomenie alebo posunúť nejaké znanie práve cez príbeh, tak je to veľmi zapamätateľné. Tak to dávame tip na jednu techniku. Ja by som chcela nadviazať inou technikou, ale pre túto techniku si urobím také entrée. A to je, že my to môžeme nazývať techniky. To je pre tých technických, ale v takom tom dedinskom vyjadrení sú to nástroje. My odjak živa ako ľudia používame nástroje. Nástroje patria do našich rúk.
a v dnešnej dobe možno do našich myslí, pretože vieš, ten čo sme mali pazúrik ako prvý nástroj, ktorým sme začali vykonávať nejaké konkrétne veci, tak myslím si, že nám patria do rúk a do hlav nástroje. A jeden z tých nástrojov je, že ja rozlišujem, s kým sa rozprávam. Čiže ak niekto používa techniky, tak nehajme mu techniky. A nie je to o tom, že mu tam do toho skočíme a povieme, a to sú nástroje. Ale že ponúkame aj ako líder možnosť, že sa v tom vie nájsť aj ten citlivejší, vie sa nájsť aj ten obrazový, možno niekto potrebuje nejaký nákres, možno niekto potrebuje tabuľku na komunikáciu, na potvrdenie toho, či sa rozumieme správne. Takže aj toto sú jeden z nástrojov, ktoré vieme používať. Ja som teda veľkým zástancom storytellingu, pretože myslím si, že v storytellingoch, vôbec v príbehoch a rozprávaní príbehov vieme skryť také odkazy, ktoré majú hĺbku a ktoré spôsobuje jednu vec, a to je uvedomenie tej druhej strany. A my chceme, aby si v rámci leadershipovskej komunikácii tí ľudia prichádzali na nové pohľady, na nové uhly pohľadu a uvedomenia. Ja pridám takú techniku, ktorú ja mám veľmi rada a ona si vyžaduje tréning, takže možno poviem, že tie nástroje, techniky z mojich úst budú skutočne výzvami. Však mne to patrí, tie výzvy. Kto nepočul náš prvý podcast Podpora a výzva, tak možno nevie, ale ja veľmi rada prinášam také výzvy, že poďme na ďalší míľnik. A to je, volá sa to, že fenomenologický opis. Troška som sa bála, že to nepoviem na kameru spolu, ale povedala som. A to je v svojej podstate veľmi jednoduché, iba povedať zdá sa, že. Všimla som si. Hej? A my keď povieme, čo som si iba všimla, alebo čo sa zdá, tak my ako keby iba dávame von ten objekt tej komunikácii, možno problém, možno nedorozumenie, možno nejaký nový cieľ, možno, hej? Aj doma sa to dá použiť. A vtedy sa tá komunikácia otvára. Keď ja iba opíšem, čo sa mi zdá, alebo čo som si všimla, a použijem pritom tón, ktorý nie je dráždivý a opäť, ktorý vychádza z toho, ako nad tým premýšľam, že skutočne ide iba o to, aby som to opísala, nie aby som dávala do toho moje hodnotenie, tak tá komunikácia dostane úplne iný možno náboj, kvalitu a ako som povedala, otvára to pre tú druhú stranu, aby tak veľmi slobodne vyjadril, ako to má. Mne sa tu pýta ešte zdôrazniť postoj, lebo na to, aby som vedela aj porozprávať príbeh cez storytelling, ale to je možno jednoduchšie, ale povedať zdá sa, že, alebo vidím, že bez posudzovania to naozaj si vyžaduje ten vnútorný postoj, že chcem naozaj porozumieť tej druhej strane. A mne sa tam vynorila zase jedna taká príhoda. Môj starší synátor býva taký zamyslený v poslednej dobe a teda zamyslený to, ako ja to vnímam. Že, tak som párkrát položila takú otázku, že zdá sa mi, Oli, že si nejaký zamyslený. A vždy mi prišla iba odpoveď, že nie, že som v pohode. A včera, keď sme sa vracali z toho východu, čo už som raz spomínala, tak sme sa nejako rozprával a nejako sme prišli k tomu, že ako náš vnútorný dialog prebieha a on mi povedal, že vieš čo, mamina, ja veľmi málo rozmýšľam. Že ja takmer vôbec nerozmýšľam. Tak som pochopila, že ten stav, ktorý moja myseľ, keď ho vidím, zdá sa mi, že bol nejaký zamyslený, tak to možno, že bol v jeho polohe len ten stav, že naozaj tá prázdna myseľ, že len bol. Že ani vtedy mi asi nemal čo povedať, lebo proste, že zdá sa, že si zamyslený, no nie som. Takže naozaj tam bez nejakých domnienok a bez domýšľania si a hodnotenia naozaj len povedať, vysloviť, to zdá sa mi a popísať ten stav naozaj bez toho, aby sme tam vkladali tie svoje domnienky. Tak to chce naozaj postoja a tréning toho postoja. Teraz si práve potvrdila to, ako prebehne tá komunikácia smerom k tej pravdivosti a otvorenosti, keď sa to udeje týmto postupom, týmto nástrojom. Takže skvelé. No, ja mám rada nástroj pauza. Hej, alebo v našej koučovskej bubline sa tomu hovorí ticho, práca s tichom.
a tomu predchádzajú otvorené otázky. Tuto budem nie výzvová, tuto budem prísna, až taká pani učiteľka prísna. Myslím si, že kľúč k dobrému leadershipu, jeden zo základných zručností, ktoré by sme mali mať, áno, je to zručnosť, je klásť otvorené otázky a keď ich položíme, tak zostať ticho. A to je taká dvojka opäť, ak bola pravdivosť versus zdá sa mi, iba opísať, čo vidím, čo som si všimla, čo sa mi zdá, spojená s pravdivosťou, tak otvorené otázky sú určite spojené s tichom, pretože my touto dvojkou v podstate vysielame k tomu človeku si v bezpečnom prostredí. Mňa skutočne zaujíma, ako to máš a my týmto postojom my otvárame vlastne priestor na to, aby sme hľadali spoločne riešenie, aby sme možno boli tou oporou, aby sa tam otvorila potom tá rola, ktorú ten druhý by považoval za nápomocnú a zmysluplnú. A nie je o tom, že ja mu natískam, že to máš mať takto a nie takto, ale práve to otvorenou otázkou, aby ticho sa tá komunikácia dostáva do úplne inej formy kvality. A to zažívame pravidelne na coachingoch. Ty by si určite mala celý vagón zážitkov a celý vagón potvrdení, že to naozaj tak funguje a veľakrát to ten coachovaný aj na záver povie, že práve to ticho a ten pocit bezpečia, že naozaj som vedel, že proste tam do toho nebudeš vstupovať a že hodnotiť a posudzovať, tak to je veľmi oslobodzujúce pre tú druhú stranu a veľakrát tí coachovaní pomenujú, že práve toto pomohlo, aby sa otvorili tie iné uhly pohľadu a našlo riešenie. Takže keď by sme si len toto preniesli aj do bežných konverzácií, tak myslím si, že už to by stačilo na to, aby tá komunikácia bola efektívnejšia, konštruktívna a voňala človečinou. No a mne tak to pozýva do takého poslednej dvojky. A to je, že každá komunikácia, asi to naznačila, by mala mať cieľ. Možno to znie tak pritiahnuté, že idem do kuchyni a mám mať cieľ, ako sa idem rozprávať, ale aj cieľ priniesť láskavosť a harmóniu a priniesť vľúdne slovo je cieľ. Takže myslím, že by sme si vedeli požičať z takého biznisového pohľadu to slovo cieľ a dať ho do takejto mäkkej podoby. A keď si už spomenula ten coachovský náš background a to, ako s tým pracujeme, tak určite cieľ by mal byť smarter. A pre tých, ktorí myslím, že sme tiež o tom natočili. Cieľ bol samostatný. Že cieľ bol samostatný a tiež to máme v podcastoch. A baví ma to práve takto objavovať, že ani nevieme, ako to, sme to nehali plynúť, ako to nadväzuje. A pre tých, ktorí by chceli skutočne prevziať výzvy, tak čo takto ich pozvať do majstrovských zručností, naučiť sa pracovať s jedným úžasným nástrojom, ktorý sa volá Rust, po anglicky Grow, a ktorý poskytuje úžasný rámec toho, ako vieme ustať akúkoľvek komunikáciu. A veľakrát aj sami so sebou, keď práve tento model Grow, Rastu, nebudeme dnes prezrádzať viac, možno, že v nejakej dieli, nie že možno, ale určite v nejakom dieli si to budete mať možnosť zažiť, tak aj ten vnútorný dialóg viesť práve cez tento model je úplne že oslobodzujúce a paráda. Zase sme len pri tom, že začať u seba. A ja, Ľudská, prezradím. Toto sme si nedohodli. Mimochodom je úžasné sledovať, ako si my dohodneme iba základné body, o čom ideme rozprávať. A potom to necháme skutočne plynúť. Keď už idú tie Vianoce, pretože pre tých, ktorí nás budú možno počúvať v roku 2035, tak Vianoce 2024 idú, tak ja prezradím, že ten model Grow si dáme ako 12. pokračovanie naživo, respektíve bude to podcast, ktorý bude z koučovacieho rozhovoru, kde budeme uplatňovať tento nástroj, túto techniku a kde ho podrobne rozoberieme, ako to funguje a čo to robí s tým človekom, ktorý je do toho pozvaný a čo to robí aj s tým, ktorý ten rozhovor vedie týmto spôsobom. Takže prezradím, že 12. podcast bude práve takáto ukážka Grow techniky a bude to autentický koučovací rozhovor.
Inak je to krásne, ako celá táto časť plynie, lebo myslím si, že keby sme to tak z nadhľadu si pozreli, tak sme naozaj mali jasný cieľ a zámer, čo tým chceme povedať, ale zároveň sme sa nechali unášať a načúvali sme a počúvali jedna druhú, ako ty si povedala, niečo mne tam išlo a spätne, tak je to úplne čarovné viesť takéto rozhovory, takže v priamom prenose, priatelia. Tak. A ja na záver poviem, že už ani nebudeme zhrňať v tejto 10. časti, o čom je jasná správa, pretože si myslím, že dám výzvu, Ľudská, že si to spoznámkujte a tie jasné správy tam boli či na strane princípov alebo nástrojov a my vám držíme palce, aby ste si to ušili práve na seba, aby vám to vyhovovalo tak, ako vám to robí dobre. Presne tak. Tak užívajte. Ja som si užila. Ďakujem, Ivi. Ja ďakujem veľmi pekne, Ľudská. Majte. Majte pekný čas. Počúvali ste Jasnú správu. Podcast o dobrom leadershipe z dielne Expert klubu. Viac o tvorcoch nájdete na adrese www.expertklub.com. Do počutia.